Vo štvrtkovej minútovke sa pozrieme na cenu finančných služieb. Dopozeraj 60 sekúnd, poďme na to. Takže koľko stoja, pán Urica, vaše finančné služby? Finančné služby nestoja nič, ale nie sú zadarmo. Pokiaľ budete spokojní s mojimi finančnými službami, môžete ma odporúčiť ďalej svojej kamarátke, svojim známym, kolegom alebo susedom. To, čo robím úplne bezplatne, je všetko. Nadstavbovú vec, ktorú robím aj bez odporúčaní, je bezplatný audit zmluv. To znamená, keď máš nejaké zmluvy, ktoré si nie istý, či sú platné, ľudia sa rozvádzajú, schádzajú, rodia sa deti, predávajú sa byty, domy, či to portfólio máš ešte aktuálne, aby si neplatil za niečo, za čo nemusíš, tak túto službu spravím pre teba takisto bezplatne, že ti skontrolujem tvoj finančný zdravotný stav a odporúčam ti prípadne nejaké úpravy, alebo ti ho len potvrdím, že to máš nastavené správne. Daj si skontrolovať svoje finančné portfólio bezplatne. Krásny štvrtok.